Frankfurtská polievka je výborná, jemná a veľmi známa polievka. Deti ju rady volajú páročková. K príprave tejto polievky nám stačí len pár surovín, ale aby sme dosiahli lahodnú chuť, je potrebné dodržať správny postup. Zároveň sa pritom naučíme aj trochu tej kuchárskej techniky. Budeme potrebovať 300 g párkov, kvalitných, najlepšie frankfurtských. Ďalej 600 g zemiakov, 150 g cibule, 100 g tuku, 80 g múky hladkej, 200 ml mlieka, 1 polievkovú lyžicu papriky mletej sladkej a asi 2 litre vývaru. Na dochutenie soľ a čierne mleté korenie. Najprv si najemno nakrájame cibuľu a orestujeme ju na masti na strednom plameni niekoľko minút. Masť je v tomto recepte dôležitá a dá polievke oveľa lepšiu chuť, než ak by sme použili len olej. Potom pridáme hladkú múku a pripravíme svetlú záprašku tak, že múku necháme chvíľu restovať na miernom plameni. Následne pridáme mletú sladkú papriku a ihneď zalejeme pripraveným vývarom, aby sa paprika nepripálila a nezhorkla. Vývar môže byť kurací alebo hovädzí, použijeme približne 2 litre. Všetko dobre premiešame a polievku pomaly privedieme k varu. Varíme asi 20 minút, aby sa odstránila surová chuť múky a zlepšila stráviteľnosť aj textúra. Polievku ochutnáme a prípadne dochutíme soľou a mletým čiernym korením podľa chuti. Dochutenie záleží od toho, aký silný bol vývar. Potom pridáme očistené a na kocky nakrájané zemiaky, ktoré v polievke varíme asi 15 až 20 minút. Nakoniec pridáme na kolieska nakrájané kvalitné frankfurtské párky a ešte asi 10 minút povaríme. Na záver pridáme na zjemnenie trošku mlieka a krátko prevaríme a môžeme podávať. Celý recept nájdeš na Bombivánoch.